Miestne poľnohospodárske družstvo zamestnáva v priemere 137 pracovníkov. Poľnohospodárske družstvo sa zameriava na pestovanie obilnín a repky olejnej a na pestovanie viniča a výrobu vína. Prioritou je aj chov dobytka a ošípaní. Predsedom družstva je inžinier Ján Petro. V poľnohospodárstve pracuje 48 rokov. Na zabezpečenie činnosti bioelektrárne poľnohospodárske družstvo pestuje kukuricu na siláž.